že aj u nás sa toto vie stať, akože, že máte auto úplne zafrkané a zašpinavené. A jeden môj známy sa takto raz vracal takým autom domov a zastavili ho policajti. A ja som nevedel, že to funguje. Oni ho zastavili a on, že čo sa deje, on vystúpte si, on sa zľakol, že niečo. Volali ho, že musíte ísť s nami. Tak on, že teraz bude otvárať kufor, že tá klasika, že či máte lekárničku. Oni ho zobrali 5 metrov za auto, ho postavili. Boli takí dvaja, jeden väčší, jeden menší. A ten väčší tak kúkal na toho menšieho, že je to tu. A sa na ňo pozreli a vravia tak. A teraz nám prečítajte vašu EŠPZ. A on sa pozrel na to auto, to bolo celé, to bolo od blata, nič nebolo. A on mi hovorí, vieš, a ja som sa tak na nich kúkol naspäť a vravím si, čo to je za ľudí v zbore slovenskej polície, čo si myslia, že ja nepoznám svoju vlastnú EŠPZ. Tak sa tak pozrel na Tony a hovorí, že BA485CY príklad. A teraz hovorí, oni tí dvaja sa tak na seba kúkli, že ten taký menší, to bol jeho nápad, tak iba rozhodil rukami a on hovorí, mám ísť urobiť skúšku správnosti, že hráme tie stieracie losy. A normálne mu zasalutovali a podali, že mám vám šťastnú cestu. Tak si rávim, že podľa mňa odteraz to už asi nerobia, ale to sa muselo rozšíriť hneď u tých policajtov, že pozor, príbeh. Oni si vlastnú značku vedia zapamätať títo. Ale u mňa by si prišli na svoje. Ja neviem moju značku. Aj u mňa. Ja som rád, že viem číslo mobilu. Ja si to musím k niečomu ako pripodobniť, keď si chcem spomenúť. Tak teraz viem, že to je dátum narodenia mojej susedky a to druhé je podľa... No dobré, spomenúť si, kedy sa viem, narodila susedka. Lebo ona má deň po mojich meninách. Bože. No ale vidíš, preto sa mi tá príhoda páči, že ja som si nevedela zapamätať svoje číslo dlho, ale teraz si to takto spripodobním a je tam ešte, to druhé je ZR, tak to si pamätám podľa Zora. Ale inak, ono to je hrozné v dnešnej dobe, lebo všetci už máme tie smartfóny a vlastne ja keď vytáčam či už svoju ženu, keď chcem volať hoci komu, ja už nevytáčam číslo. Ja som, keď som bol malý, som vedel číslo. No. K nám domov, pravda. K svojej babke. Mne sa minule stratila žena. Boli sme na jednom takom festivale a hovorím, to no však je zavolaj, hovorím, ja... Teda, takto, stratila som žena, nemal som pri sebe telefón. No. Dal mi telefón kamarát, že ak je zaujímavé, hovorím, ja neviem číslo. Hovorím, že ty nevieš číslo na vlastnú ženu? No ale skriknúť ste mohli. Až tak veľmi som nechcel, aby sa našla tak skoro.